Dámy a páni, bol by som veľmi rád, keby sme nazývali produkty menom, ktorým im patrí. Čiže hovoríme o tom, čo v tom produkte je a hovoríme o tom priamo aj na obale. Nevolajme majonézou niečo, čo je kukuričný škrob. Nazvime to správnym menom. Voda s modifikovaným kukuričným škrobom. Toto je môj návrh. Toto je môj návrh na túto nálepku. Krásne sa to zmestí. Voda s modifikovaným kukuričným škrobom a syntetickými dochucovadlami. Takto by sa mal tento výrobok volať a takto sa bude aj volať, to vám hovorím rovno, pokiaľ to zapracujem a sa mi to podarí zapracovať do potravinového kódexu. Zlaté časy odbili. Zlaté časy odbili podvádzať túto spotrebiteľa, zarábať na nich nehorázne zisky a to robíme si sami Slováci, sami sebe. To nie je nejaká ukrajinská pšenica, to si sami sebe, slovenskí výrobcovia robia vlastným spotrebiteľom. Toto sa nebude volať už jogurt, ale bude sa ponovom to volať zahustený puding s príchuťou jogurtu. Takto by som to identifikoval. A poviem vám ďalšie nápady, ktoré mám. Napríklad párky teda, pokiaľ chcete presadiť, aby v nich bol separát, tak sa nebudú volať párky, ale sa bude volať tento výrobok odpad zo zobákov a peria so syntetickou príchuťou určené vašim deťom. To je názov párkov, ktorý chcem teda definovať presne v potravinovom kódexe. Ďalej budem veľmi rád, pokiaľ kečup sa nebude nazývať kečupom, pokiaľ to nie je kečup, ale bude sa volať jednoducho príchuť paradajok so syntetikou, fruktózovým sirupom, s dochucovadlami, zahusteným lahodným zemiakovým škrobom. Takto sa bude volať kečup. Takýto produkt. Keď nikto nebude kupovať, tak sa prestane čo? Sa prestane vyrábať, tým pádom sa prestane objednávať, tým pádom tento produkt skončil. A to nehovorím o produktoch, ktoré majú o výrobcoch samotných, pretože naozaj tu môžem menovať radu výrobcov, a tých žalob má na krku dosť, radu výrobcov, ktorí podvádzajú, sú to obyčajní podvodníci a nepatria absolútne na trh. Ja by som úplne vyradil, vypolim fabriky a poslal ich za mreže. Nebudeme to robiť ako v Číne, že budeme stavať kustenia a budeme strieľať, ale jednoducho normálne by som ich zbavil možnosti pokračovať podvodnou na tomto trhu. Každopádne dnešná tlačová beseda bola viac menej o názvoch, ktoré sú momentálne legálne, pretože im to dovoluje potravinový kódex, ale tento potravinový kódex, ako som už povedal, ideme meniť. Ešte nejaké otázky? Dámy a páni, ďakujem. A na záver by som sa ešte ukázať, že, pardon, to neboli názvy, ešte by som na záver chcel ukázať, že tieto produkty, ktoré tu sú, volajú sa akože majonéza a akože jogurt, patria len do jediné miesta skladovať, prosím, v suchu a v teple do koša.